Áno, čereno. Oni si dobre teguje, ty vole. Už aký grafit najebal na papier. To keby vidíš, kurva. Mŕte Famous dal na papier, ty vole. Zdar. Nazdar. Juri. Co je? Video. Čo to je? Mobil. Vieš čo to je? To je cesta na náš grafit. Ja to nechám zapúšťať, či nás niekto nebude nahávať. Ideme sa pozrieť na náš super track. Mám dobrý nápad, keď to budú pýtať, že prečo máte one od farby, one prsty, tak one. Sme sprejovali kamarátu v oblasti. Ja poviem, máme, že sme našli spreja hotovo. A čo si ním robili? Sa mi to zospáva. Neviem, však to dáš dole. Však tam, pri ten grafit. Všade už sa blížime k miestu činu. Musím komentovať. Všetká televízia, jo? Tomu ver, ne. Ja som. Ja som Jozef Ubani. A pomaly. A už ma bolí prst. Tvoja ruka. Hej, a blížime sa k miestu činu. Kontrola. Z boku to vyzerá na piču. Oh shit. Ale rýchlo, dobre? Ja, baby. Ty vole, dobre to vyzerá. Musím dávať bacha, či nenajbem do stromu. Tam môžem dávať bacha. Nikto nikto nerobí, takže sa mi to tak nejako. No. Každaj, nikto ide vo skýča. Hej, kurva. Toto není olej. Jo si to, Juro. Poď. Ja tam netigol. Počkaj, ty to náhľadať. Motherfucker, you know shit. Ja sa tak krásne tak no to sa vrátime. Dám tam nohy, dám sa čo? No to naši dole, no čo? Tak ja musím ísť za mňu, lebo som kameraman. Však to je dobre, ne? Náš hlavný kameraman musí ísť s nimi. Máš to začať na to. Však ja to natáčam. Ja, tak sme to tagovali. Som nestihol, ani ma to nenapadlo. Tam ide ten dostom. Je to možno. Chalani, tam ide ten dostom. Bolo. To je starý kokot, vieš, čo nám minula pičoval zatiaľ, ne? To je ten betón, že nám ho rozjebal hlavu. To bolo? No, už to má. Ne, nechaj ho. A chápeš? On ich chytí. Chytí. To si stále natáčal? No. Ešte doteraz? No. Má to len 3,5 minúty zatiaľ. Kokoti. No aj to v piči, mi sa nestihol. Tak no, tak sme museli rýchlo utiecť. Hej, tam je, no. Už ide sem. No poď, Juro! No, už ide sem pán. Starý pán už ide za nami. Ty za nami, poď! A beží! No, pán. Koľko zo nás ešte naháňa? Ten sprej. Kúza, on ešte beží. Aha. Máš nohy vede. Tak nás dovedol až do parku pri Cintoríne. Poď. Pauza. Na okolo.